Ženská spevácka skupina Slovenka spieva už 5 rokov. Spevokol sa zrodil ako si prirodzene popri činnosti Matice slovenskej v Poprade. Hrdosť na Slovensko, na tradície, na našu históriu a odkaz na ne, to je dôvod, prečo Slovenka vznikla a prečo stále spieva. Všetko to začalo v decembri 2008. Zišli sa ženy zo Štrby, Važca Východnej a Matičiarom predviedli vianočné pásmo piesni a vinšov. Práve tu skrsla skvelá myšlienka založiť si spevácku skupinu a tak sa zrodila Slovenka. Začali sa schádzať raz týždenne, vtedy ešte pod vedením vedúcej spevokolu Hanky Kráľovej. Začali sme nacvičovať piesne, ktoré nám boli známe. Väčšinou Trávnice z Liptova, ale aj spišské piesne, naše krásne slovenské piesne, ktoré radi spievame. Snažíme sa uchovať tradície a zvyky našich starých materí, aby sa tieto zachovávali a aby naša mladá generácia ďalej mohla pokračovať. Spočiatku ich bolo menej, no postupne sa rozrástli o ďalšie ženy, ktoré majú vzťah k spevu. V súčasnosti je ich 10. Pred zhruba rokom a pol pribudla Slovenke aj hudobná zložka. Ja osobne celý život som to vlastne robila s tou piesňou. Viedla som folklórny detský súbor, tak som rada, že teraz sa venujem túto dospelým. Ja ich doprevádzam na akordeóne a dcera na husliach. Doma trénujeme, aby sme prišli vždy pripravené. Tiež radosť, potešenie, celý život sa venujem vlastne spevu, lebo som spievala aj v detskom popradskom zbore, potom na vysokej škole som spievala. No a teraz spievame aj vo Vagonári starej škole a teraz aj v Slovenke hrám. No a keď treba, tak aj spievam. Stretávame sa raz do týždňa, väčšinou v utorky, večer. Každá po práci príde si zaspievať, kde sa rozhodujeme, aký program nacvičíme. Neodmysliteľnou súčasťou folklóru sú aj kroje. Dvornou krojárkou Slovenky je Mária Lenková, známa ako autorka krojovaných bábik. Najprv sme začali spievať v krojoch z Východnej, ktoré sme si sami posháňali. Mali sme aj kroj zo Štrby, aj kroj z Važca. Lenže potom, keď sme začali spievať tu v Poprade a v okolí, tak sme sa rozhodli, že si urobíme spišský kabatík, životík. Máme naše košelice z Východnej, máme také opasky, sukne a uvažujeme o tom, že by sme si chceli ušiť a navrhnúť nejaký čepiec, že by sme boli, ako sa povie, pekné. Slovenka má na konte viacero vystúpení, poznajú ju diváci v Poprade, ale i v okolitých obciach. Občas účinkujú aj na svadbách, kde svadobčanom pripomínajú starý zvyk čepčenia. Tak ako to bývalo niekedy, so sviečkami nevestu začepčíme. Zaspievame také svadobné pesničky reské, aby sme sa tým svadobčanom predstavili. No potom pripravíme mladého zaťa, pripravíme mladuchu. Almou máter Slovenky je popradské pracovisko Matice slovenskej, kde už v tomto čase pilne nacvičujú fašiangové folklórne pásmo.